Michal Barbier a týmto videom by som vás chcel oboznámiť s mojím stretchingovým plánom, ktorý obsahuje 17 cvikov, ktoré sú prakticky pre každého. Ďalšie cviky, ktoré vám potom ukážem, sú už viac také náročné, také extrémnejšie. Tomuto stretchingovému plánu sa venujem okolo 8 mesiacov, čiže pekne môžem vidieť ten progres, ten pokrok. A v tomto videu by som vám chcel detailne ukázať a opísať stretchingový proces a každé tie cviky. Dobre, poďme na prvý. Správnemu stretchingu je potrebné pokojné a plynulé dýchanie, ktoré nám prekysličuje svaly. Toto nám umožňuje lepšiu koncentráciu na jednotlivé cviky, čiže snažte sa nezadržovať dých a plynule bez prerušovania dýchať. Pred stretchingom je dobré sa kúsok zahriať, to znamená dajte si takú statickú alebo dynamickú rozcvičku na zahriate svalov. Touto rozcvičkou znížite riziko úrazu. Ak stretching zapájate do tréningu, tak si ho dajte vždy na koniec, čím sa uvoľní napätie v svaloch a kvalitne ukončíte svoj tréning. Čiže prvý cvik sa volá predklon sede. Spočíva v tom, že musíme mať vystretý chrbát a nadkladáme sa dopredu, čiže za chodidlami. Môžeme to robiť tak od začiatku, že položíme si ruky na stehná a tlačíme sa vystretý dopredu až do maximálnej polohy, kde už nemôžeme ísť viacej. A v tejto polohe vždycky pretrvávame takých 20 sekúnd a potom sa znova uvoľníme, hej. Môžete to robiť viacerými spôsobmi. Ak máte tú možnosť, môžete ísť viacej dopredu až komplet a potom môžete si takto chytiť palce či prsty a ťahať si ich k sebe a zase znova vystretý hrudník, vystreté telo musí ísť dopredu za nohami. Dobre, ďalší cvik sa volá motýlik alebo motýlik sede. Ten vyzerá ako takto. Chodidlá sú spojené. Môžeme to zase robiť tak, že chytíme si chodidlá, znova sme vystretí a vystretí sa snažíme predkláňať k zemi, ku chodidlám, čím naťahujeme v podstate triesla, priťahovače a ideme dopredu. Hej. Môžeme to robiť aj tak, že chytíme si tu na členky a lakťami si tlačíme do lítka k zemi. Kolená idú do strán a k zemi. A znova držíme tých 20 sekúnd. Znova uvoľníme. Tretia možnosť, ako to môžeme robiť, je taká, že sa oprete o stenu. Máte dačo stabilné za sebou a tlačíte si kolená k zemi. Čím si kontrolujete to napätie. Dobre, tretí cvik vyzerá tak, že si lahneme na chrbát, rozpložíme ruky, ohneme pravé koleno a prehodíme si ho cez ľavú nohu. Týmto cvikom naťahujeme hrudník, takisto aj chrbát. Znova držíme 20 sekúnd. Môžete sa pozerať rovno, alebo zase môžete sa pozerať na pravo. Ak máte pravú nohu vytočenú doľava, tak sa pozrieme na pravo a zase opakujeme 20 sekúnd na druhú stranu, ale pozrieme sa zase na ľavo. Či máme položenú nohu na pravo. Štvrtý cvik vyzerá tak, že vystreme pravú nohu, ohneme ju v kolene, chytíme si ju pod kolenom a tlačíme si ju ku hrudníku. Týmto naťahujeme takisto hamstringy, keď ju potom vystreme, tak aj lítka. Ďalší spôsob je taký, ten je extrémnejší, ten je náročnejší, čiže vystreme si nohu a ťaháme si ju k hrudníku, ale musí byť vystretá, musí byť prepnutá a ťaháme. Dobre, to isté striedame na druhú stranu. No, vystretá noha a ku hrudníku. Dobre, ďalší cvik vyzerá tak, že si skrčíme pravú nohu, pravé koleno. Chodidlo si položíme na ľavé koleno, ľavú nohu zohneme, zdvihneme ju a chytíme sa pod koleno. Urobíme v podstate takú štvorku z nôh. Ako sa držíme pod kolenom, tak si tlačíme nohu, obidve nohy ku hrudníku. Chrbát musí byť vystretý, stále musíte byť na zemi, nemôžeme sa tak predkláňať.
ani dáko vychylovať z tejto polohy. Stále musíme držať. A držíme v maximálnej polohe. To isté striedame aj na druhú stranu. Dobre, nasledujúce cviky spočívajú v tom, že strečujeme celé komplexné brušné svalstvo. Najprv začneme bočným, tým, že dáme sa na pravú stranu, ležíme na pravom boku. Ľavé chodidlo zohneme, ľavé koleno zohneme, chodidlo si dáme ku kolenu a snažíme sa prepnúť v páse. A držíme v takejto polohe. Striedame znova na obidve strany. A držíme. Nerobte také chyby, že nie ste moc predklonení, predstavte si čiaru a musíte byť ako keby úplne natiahnutí na tej celej čiare. Čiže zadok musí byť na tej istej úrovni, ako sú ruky, ako je chodidlo a noha. Dobre. Ďalší cvik sa volá kobra a ten spočíva v tom, že sa takto zakloníme. Môžete si pomôcť tak, že hlavu zakloníte a tlačíte ruky do zeme. Ruky musia byť vystreté, nohy takisto nemôžeme krčiť a držíme. Ďalší cvik sa volá holub. Spočíva v tom, že sme na kolenách, ľavé koleno dáme dopredu, ako keby sme s ním vykročili. Pravú nohu vystreme dozadu, musí byť ďalej vystretá. Teraz ľavé chodidlo, kúsok do vnútornej strany vytočíme a snažíme sa zadkom ísť ku zemi. Chrbát musí byť ďalej vystretý a takisto aj ruky. Čiže ťaháme zadok k zemi. Týmto naťahujeme takisto hamstringy, čiže zadné stehenné svalstvo, zadok a takisto aj chrbát. Dobre, to isté opakujem na druhú stranu. Dobre. Ďalší cvik je na predné stehenné svalstvo. Ten spočíva v tom, že sedíme si na pätách, ruky položíme dozadu, opreme sa o ne a postupne ideme nižšie, telo stále smeruje k zemi a ideme do takej polohy, pokiaľ nás pustí, hej. Čiže ak vás pustí iba do takejto polohy, tak snažíte sa pretrvávať nej. Ak vás pustí nižšie, tak idete až úplne nízko a držíte. Takisto držíme každé cviky držíme 20 sekúnd minimálne. To maximálne napätie. Čiže teraz si dáme žabu. Žaba je stretchingový cvik, ktorý je strašne dobrý na priťahovače, na triesla. A ten spočíva v tom, že lakte si položíme o zem, opreme sa o ne, kolena idú do strán, čiže takto. Snažíme sa mať zadok presne na úrovni kolien, na tej istej čiare. Tlačíme zadok dole, čo najnižšie ako sa dá. Ťažšia forma tohto je zase taká, že idete dopredu a snažíte sa položiť rozkrok o zem. A pretrvávame. Dobre. Ďalší cvik sa robí stojí. A ten vyzerá tak, že máme vystreté nohy, pretnuté kolena. Necháme sa vlastnou čiažou ramien, vlastnou čiažou vrchného tela, vrchnej časti tela ťahať k zemi, pokiaľ nás pustí. Ak vás pustí iba do takejto polohy, snažte sa pretrvať nej. Ak vás pustí ďalej, môžete ísť kľudne ďalej. A základ je vždycky pretrvať v tej maximálnej polohe, keď vás to najviac ťahá. Toto môžeme robiť aj tak, že si vykročíme, nohy máme stále vystreté a
ťaháme sa iba čisto k jednej nohe, čím zameriavame ten tlak, to naťahovanie čisto iba na jednu nohu. A striedame samozrejme na obidve strany. Ďalší cvik je zameraný na krk a spočíva v tom, že znova pravou rukou si chytíme ucho ľavé a tlačíme hlavu do pravej strany. Ľavé rameno úplne uvoľníme, čiže nerobíme s ním toto, necháme ho na mieste, pekne uvoľnené a tlačíme do pravej strany hlavu. To isté opakujeme na ľavú stranu. Zase presne to isté zase dopredu. Obidvoma rukami tlačíme hlavu dopredu, či máme bradu položenú na hrudníku. Môžeme to potom robiť ešte kúsok detailnejšie, takže si sa pozeráme, čelo si opreme od biceps a robíme to zase šikmo. Asi na druhú stranu to isté. Takto si komplexne precvičíme krk. Dobre, ďalší cvik je na triceps. Ten vyzerá takto. Čiže pravú ruku si dáme za hlavu, zohneme ju a tlačíme ľavou rukou lakeť dole. Opakujeme na obidve strany. Snažíme sa hlavou nehýbať, telo držíme stabilne, čisto tlačíme iba ruky a lakte teda dole. Takže ďalšie cviky sú zamerané na lítka. Na lítka budem teraz potrebovať takúto menšiu srandu, takú pomôcku, ktorú budeme potrebovať na to, aby sme poriadne prestrečovali to lítko. Doma si môžete pomôcť tým, že si dáte také vyvýšené miesto, také 2 knihy, 3 knihy, záleží od vás, aké máte možnosti doma a čo máte doma. Čiže samotný cvik spočíva v tom, že si položíme chodidlo tak, že budeme mať pätu na zemi položenú, špičku budeme mať na tej vyvýšenej forme a už iba v tejto polohe cítime napätie a cítime, ako sa nám pekne strečuje ten sval. Ak vám to nestačí, tak sa predkláňate kúsok dopredu. Hej? Alebo ak máte tu možnosť, ak to nie je taký prach alebo taká zarúvňa, tak si vykročte dopredu a týmto zvýšite to napätie v tom svale. Dobre, to isté opakujeme na druhú stranu, ako vždycky. A držíme. Dobre, čiže tento cvik je taký komplexnejší, je zameraný na väčšiu časť svalov na nohách. Spočíva v tom, si dáme do takéhoto sumo postoja alebo jazdeckého postoja. Neviem, pod akým pojmom to poznáte vy, ale spočíva to tak, že v tom, že zadok máme položené nízko, sme v takom poločupe a predkloníme sa, položíme si ruky, vystreme pravú nohu. Znova snažíme sa byť presne na jednej čiare, či zadok nemôže byť moc vzadu ani moc vpredu. Snažíme sa byť stabilne v takejto úrovni. Môžete si pomáhať tými rukami, že sa čisto iba prstami dotýkate zeme a takto pretrváme 20 sekúnd. Alebo zase môžete sa čisto postaviť takto, že si nepomáhate tými rukami, čím zase zväčšíte to napätie v nohách. Po 20 sekundách alebo dlhšie zase striedame a držíme. Dobre, toto je jeden spôsob. Ďalší spôsob je taký, že urobíme obyčajný výpad, držíme nohu v pravom uhle, zadná noha je vystretá, snažíme si ju mať až pomaly prepnutú a držíme zase v takomto postoji. Znova. Držíme, prestriedame nohu. Posledný cvik je zameraný takisto na lítka a vyzerá tak, sa dáme do tzv. Striežky.
Tunak najčastejší problém, čo robia ľudia, je ten, že zdvíhajú päty. Päty musia byť položené na zemi, stále, ruky sú vystreté. Snažíme sa posúvať hrudník ku kolenám znova. A držíme. Ak vás to povolí, hrajte sa s tým stretchingom, môžete ísť aj nižšie. A hrajte sa. Vždycky musíte byť v takej polohe, kde maximálne cítite to napätie a v nej pretrvávať. Dobre. Tak toto je všetkých 17 cvikov, ktoré sú tie základné, ktoré by mal robiť prakticky každý a je schopný ich robiť prakticky každý. A teraz si poďme ukázať, aké tie extrémne cviky. Dobre, čiže medzi prvý extrémny cvik zaraďujem tzv. Rozštep, kdežto snažíme ísť čo najnižšie zadkom k zemi, pokiaľ vás pustí. Pekne postupne, vždycky nepreháňajte to, choďte do takej znesiteľnej bolesti. Ak to proste nie je ďalej, tak to držte v takej polohe, kde vás to pustí. Tými cvikmi, čo som vám ukazoval predtým, tými 17, v podstate pravidelným opakovaním týchto cvikov si precvičíte tie svaly a postupne si ich pripravíte na rozštep, na šnúru, na hociaké takéto cviky. Dobre, čiže toto je taký extrémny cvik, ktorý vyžaduje hlavne dlhú dobu, hej? Čiže to nepôjde to hneď, musíte sa tomu venovať dlhšie a hlavne pravidelne. Čím častejšie budete robiť tento stretching, tak tým sa skorej dostaví nejaký výsledok. Dobre, môžeme to robiť všelijako, čiže toto je základná forma rozštepu. Najrozšťastejšie vtedy je zase to, ak ťaháme hrudník k zemi a ideme znova. Môžeme to robiť tak, že ťaháme sa za rukami, ruky ťaháme dopredu, až dokým si nehľahneme úplne na zem, brucho bude položené, aj hrudník je položený. Alebo zase idete takto dole. To už je na vás. Dobre, takže toľko k rozštepu. No, ešte rozštep môžete takisto robiť o posteľ alebo o stenu, tým, že sa priťahujete. Čiže máte oproti sebe takú stenu a postupne sa priťahujete k tej stene, blokuje vám nohy, čiže závisí to rozťahnutie iba od vás. Budete si pekne kontrolovať ten stretching, ak vás nepustí, držte v tej forme. Dobre. Ďalší extrémny stretching je takzvaná šnúra, ktorá vyzerá ako takto. Takisto striedame na druhú stranu. Vždycky jedna strana je menej rozťahaná ako tá druhá, hej. To je proste skoro vždycky tak. Tak ako so svalmi, hej. Jedna strana je silnejšia, druhá je zase slabšia, jedna strana je rozťahanejšia, druhá menej rozťahanejšia. Táto moja strana, čiže moja pravá noha, je menej rozťahaná ako tá ľavá. Čiže vidno to pekne na tom stretchingu. Dobre. Motherfucker. Toto je najhoršie. Ja si dneska už nedám stretching. Čiže ďalší extrémny cvik, náročnejší, spočíva v tom, ľavou nohou si vykročíme, urobíme taký výpad. Teraz, keď sme v tom výpade, ľavú ruku si dáme pod ľavé koleno, dáme si ruky takto ako do kliku a snažíme sa postupne ťahať nižšie k zemi. Čiže hrudník ťaháme nízko k zemi, v podstate celé telo ťaháme nízko k zemi a tým rozťahujeme pekne hamstringy, lítka a tak ďalej. To isté opakujem na druhú stranu. Ďalší extrémny cvik sa robí na zemi, takže ležíme na chrbte. Ľavou rukou si chytíme pravé chodidlo a
snažíme sa to chodidlo mať prepnuté a celú nohu sa snažíme vystreť a prepnúť ju v kolene. Keď ju máme takto, snažíme sa ju hodiť na pravú stranu a lahnúť si na zem. Čiže držíme si ľavou rukou pravé chodidlo a máme vystretú celú nohu. Takisto veľmi dobrý cvik na lítka, na hamstringy, takisto aj na chrbát. Dobre, opakujeme zase na druhú stranu, to isté. Dobre, takže toto je všetko odo mňa k mojim stretchingovým cvikom. Hlavne majte na pamäti, že každý stretchingový cvik držte 20 sekúnd, minimálne. Čiže ak chcete, posúvajte si tie hranice, majte 30 sekúnd, 40 sekúnd ku každému cviku, je to na vás. Čiže ako vravím, najprv si prejdite tieto základné cviky, tých 17 cvikov, ktoré zahŕňajú v podstate svaly celého tela. Sú to komplexné cviky, čiže vám to pekne prestrečuje úplne komplexné celé telo. A až potom na konci stretchingu, keď už budete také rozťahanejší, si dajte tieto extrémne cviky a budete v podstate postupne deň po dni zisťovať, akú máte formu. Malo by sa to postupne posúvať. Ako som spomínal, ja už takých 8 mesiacov stretchujem od decembra. Prvýkrát, keď som začal, tak som fakt bol na takej celkom biednej forme. Nebol som na najhoršej, ale ak to mám porovnať s touto formou, tak je to fakt akože o mnoho lepšie. Čiže odporúčam vám to robiť, ak sa vám dá každý deň. Ak sa vám nedá, tak minimálne 4 až 5 krát do týždňa. Ja sa priznám, že tiež sa nedá každý deň stretchovať. Alebo dakedy zabudnem, dakedy sa mi nedá, dakedy nemám čas, väčšinou sú to iba výhovorky. Čiže čím častejšie to budete robiť, tým skorej sa dostaví ten výsledok. Dobre, ak máte také dotazy, tak si ich rád vypočujem alebo prečítam v komentoch, ktoré by mali byť dole. Dobre, čiže to bolo všetko odo mňa. Majte sa, čaute. I'm not done with you. Now I'm done.